Madrac Kuren C4500 je luxusný madrac s dvojitou vrstvou unikátnej výskopeny. Pri madraci Kuren zažijete komfort a špičkové ortopedické vlastnosti. Zažijete pocit stavu bez ťaže. Jednoducho povedané, doprajte si to najlepšie. Tieto madrace sa vyrábajú v Českej republike v Krkonošiach, ale treba povedať, že je to švédska technológia. Výroba vysokoobjemových výskoelastických pien vznikla špeciálnou technológiou nástreku peny. Tento spôsob výroby týchto pien pomáha pri ľahnutí na madrac navodzovať celú príjemný pocit. Kombinácia rôznych tuhostí a typov pien Kuren Foam umožňuje pri ležaní na madracoch doceliť najvyššiu možnú stabilitu chrbtice. Madrace Kuren odľahčia počas spánku vaše telo, uľavia kĺbom a chrbtové svalstvo sa počas hlbokého spánku zrelaxuje. Poťah volá sa Kuren Galaxy, je veľmi príjemný na dotyk, je prateľný na 65 stupňov alebo pri 65 stupňoch, ale nie je vhodné ho sušiť v bubnovej sušičke. Pod poťahom pozrieme sa, čo je. Čiže pod poťahom je jadro a ochranná sieťka. Táto ochranná sieťka slúži na to, aby chránila jadro madraca a predĺžovala jeho životnosť. Samotné jadro madraca sa skladá z 3 pien. Prvá pena vysoká je 7 cm, volá sa Soft Visco, jej úlohou je zabezpečiť maximálny komfort a uvoľňuje stresom napäté svalstvo a myseľ. Druhá pena, takisto 7 cm vysoká, volá sa Volume Visco. Táto pena má za úlohu podopierať a odľahčovať telo. Prináša pocit stavu bez ťaže. Spolu obidve výskopeny majú 14 cm, čo je unikátne v podstate vo svete madracov. Tretia pena, táto modrá, je 11 cm vysoká, Basemaster Kuren Foam. Je to zastudená formovaná pena, dodáva madracu odrazovú pružnosť, vzdušnosť a prirodzenú tuhosť. Tá vzdušnosť je zabezpečená týmito vyrezanými vzduchovými kanálmi. Na madrace Kuren je poskytovaná regresívna záruka 10 rokov na jadro madraca. Ak si chcete naozaj dopriať vynikajúci luxusný madrac, potom madrac Kuren 4500 je tá najlepšia voľba. Tieto madrace ponúkajú skutočný odpočinok pre vaše telo a vašu myseľ. Madrace si môžete vyskúšať na našich predajniach, kde vám radi odborne pomôžeme pri výbere madraca. Ďakujem za pozornosť.